Mam to. Uż. Zavri dvere. No čo je to tam? Je to zlé? Je to zlé však. Ja som to vedela, to je taký hajzel. Hajzel to možno je, ale nič si od neho nechytila. Nie? Nie? Aha, ja som to vedela, že to je plný poplach. Ešte, že som zachovala chladnú hlavu. Hej, presne, ešte, že. No dobre, môžeš teraz už ísť rodiť deti. Evi, nemôžem. Tie výsledky nie sú úplne v poriadku, musíme sa porozprávať. Čo si tam našiel? Ja ťa zabalím, čo skrýva všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine.